Dobrý deň. Som rada, milí priatelia, že váš predvianočný stres natoľko nepremohol a sledujete dnešnú reláciu. Vitajte. Čas Vianoc býva časom lásky, humanity a dobroty. A tak sme si do dnešnej relácie pozvali ľudí, ktorí majú k láske, k obetavosti a k ľudskému súciteniu naozaj veľmi blízko. Sú ľudia, ktorí sú ochotní niekoľko tisícky kilometrov precestovať, ak sa dopočujú o ľudskom nešťastí, len aby zachránili ľudský život. No a že sa to nie vždy podarí, treba sa však o to vždy pokúsiť, to tvrdia. Dnešní moji hostia sú akýsi hrdinovia dnešnej doby a sú mi o to milší, že si so sebou priniesli dnes aj štvornohých miláčikov hostí, ktorých už tu určite vy vidíte pri televíznych obrazovkách. My sa im budeme venovať. Sú to naozaj veľkí profesionáli. Budeme sa o nich rozprávať. Takže vitajte v dnešnom miláčikovia, ktorí v tomto prípade už naozaj je vám všetkým jasné, že sú záchranármi. Je to Dusty, boxer. Myslím, že Astu by sme mali tiež predstaviť, Vlčiaka, a nezabudnúť na Dominu záchranných akcií v Turecku, ktoré postihlo zemetrasenie. Ako táto akcia prebiehala? Boli sme v Turecku, ale kedy? Boli sme v Turecku dvakrát. Aj v auguste a novembri. A medzi tým sme boli aj na Tajvane. Takže predčastovali sme, dá sa povedať, pol sveta. Dostaneme na akciu neskoro. Áno, spomíname Turecko, spomíname Tajvan. Konečne sme spomenuli už aj Slovensko. Je dobré, že aj na Slovensku sa zúčastňujete záchranných akcií. Nie sú to len akcie hľadanie ľudí z ruín, ale my sme sa rozprávali však. Dokonca aj hľadáte deti, ktoré sa či už môžu stratiť v lese, alebo možno vo vode. O tom sa tiež budeme ešte ďalší hostia. To sú Darina Kicová z Bratislavy a Marek Hubko z Trnavy. Vitajte. Vaša práca priamo v akcii, keď zachránite, zúčastnili ste sa takisto v zahraničí na týchto záchranných akciách. Na čo si spomínate tak najviac? Čo sa vám vynára z pamäti? No, prvé, čo mi došlo do pamäti, tak to bola tá hrôza vôbec tých ľudí a z tých ruín. To bolo niečo hrozné, však to bolo fakticky totálne zdemolované. No a jak vyzerá tá práca? Došli sme, vyložili sme sa, sme dali napiť vody a už aj sme išli na akciu. V podstate hneď ešte večer, to bolo v lete, sme robili až v podstate do 3. hodiny, do 4. hodiny do rána. A potom nastupovala ďalšia skupina trojčlenná. My sme oddychovali, potom zasa ďalší oddychovali, ďalšia trojčlenná skupina. V podstate striedali sme sa stále. Vy ste mi rozprávali, Darinka, že nie je to tak, ako si to predstavujú laici, že idete so psom a pes niečo nájde a už ste pri tom človeku, ktorý je trebárs zavalený a keby tak ešte živý vo viacerých prípadoch. Ale že pes vám len značkuje, ak som to dobre si zapamätala. Čiže ako prebieha táto priamo práca v teréne? Mali sme takúto situáciu, pes mi označoval, síce nevyštekával, ale hrabanie mi dával na vedomie, že je tam živý človek. No a boli to overovať môj kolega, pán Hajko a Katka, no tá tu nie je s nami. A ešte pán Gajdoš to bol po nás overovať s maličkou Donou. Dolinou. Áno. A potvrdilo sa, že fakt ide o živého človeka. Rozprávate teraz o Turecku, áno? O Turecku, áno. Takže my aj máme zábery, máme práve zábery aj z týchto záchranárskych akcií z Turecka, takže budeme to sledovať. Poprosím o komentovanie. Kto je najbližšie, pán Fabu, žiada tomu? Marek. Takže toto je jeden z domov, ktorý bol dosť padnutý. Toto bol náš tábor, boli sme ubytovaní pri nemocnici. Bolo to dosť, podmienky boli sťažené, pretože začalo nám pri konci pršať, chlad. Toto je dom, na ktorom sme robili, bola to 5-poschodová budova. Prvé sme začali odkrývať dom od vrchu, pretože treba dať dole strechu, 5. poschodie, 4. Na tým pádom ísť od vrchu, pretože tým pádom by nás to mohlo zasypať, ako by zatriaslo. Na takýchto autách nás vozili, odvoz bol trošku taký čudný. Proste čo sme zohnali, na to nás vozili. Nebali ste sa? Tak určite ten strach tam je, ale v tej chvíli ide o to, aby sme hlavne našli toho človeka a pomohli ostatným. Ten svoj strach ide bokom. Tie ruiny tam vyzerajú naozaj hrôzostrašne. Vidíme a počujeme, rozprávame sa stále o tom, ako cvičíte psov. Keď sa máte do takýchto ruín vybrať, ste zdatne vycvičení aj vy? Vy ako vojak určite, Marek, Darinka. No, zdatne vycvičení.
Tam tá zdatnosť, určite tá fyzička tam je, pretože už len pri tom výcviku, keď cvičíme psov jedno s druhým, chodí sa do hory, do lesa, tým pádom ten človek predsa už tú kondičku chytí. Takže, a vycvičený, no, môže byť človek ako chce vycvičený, vždy tam niečo nové bude. Nebojíte sa do takých ruín, ktoré vidíme, napríklad pred sebou pustiť svojich psov? Jasné, že ten Mali ste strach, z toho strach? strach od toho psíka tam je, ale dosť veľký. v prvorade ide o tú zachrániť tú osobu. Ten pes je až potom druhoradý. Pes vie, že ide do akcie, kde zachraňuje. Dáva to najavo nejak svojim správaním, že má strach, že sa s vami nejak lúči, alebo že má obavy? Nie, vôbec. Nie. Vôbec. Myslím, že ide s veľkou radosťou. Radosťou Áno, teší sa. a vie to pochopiť proste, že každú minútu, kedy nevyhľadáva alebo nie je nasedený do akcie, využíva na to, aby nabral energiu. Že odpočívajú, spia. Takže vedia, o čo sa jedná. Že vlastne záchranárska činnosť vo svete, až dovolíte, ja som sa vrátil teraz z 5-dňového pobytu v Stuttgarte, kde pod zaštitou OSN boli vyzvané všetky záchranárske týmy. Áno, to je ten dom, na ktorom sme pracovali. Takto to asi vyzerá. A nesmieme opomenúť, že tu nám veľmi veľa pomohla civilná ochrana, ktorá pán Džubák s jeho tímom, pretože dneska už nemôžete mať iba psa a nemáte záchranný tím. Dneska už je vo svete, tuto práve vidieť, boli s nami aj chlapci od polície. Tam bol špecialista mŕtvolkár, ktorý tie čerstvé mŕtvoly nevie označiť. Tému ešte nepáchnú, on je naučený vlastne na pachové konzery. No a vidíte, v akých podmienkách veľmi vážnych sa pracovalo. Nakoniec sme si tam prizvali Američanov, nakoniec teda, aby nám to pomohli kamerou overiť ešte. No a bol tam inžinier statik, hovorím konkrétne o tej ukážke, ktorá ide. A tvrdil nám, že tam je jeden pilier nalomený, ktorý to drží. Čiže tam tí ľudia mohli hocikedy zostať. No a tí ľudia si uvedomili, že boli tam bez poistenia, bez všetkého. Čiže to sú skutočne fanatici. To vyzerá hrozostrašne, všetky tie zábery, ktoré práve toto bol sledujeme. začiatok, vlastne toto bolo treba tieto auta zlikvidovať, potom tá súd, ktorá sa odloží, tu už je vidieť, tam už vidíte, to sú 2 poschodia už zobrané. Tam zhruba nám si označovali, ale dolu, asi 3 poschodia pod zem, nám si označovali, že tam tí ľudia sú. A nemôžete ísť na to zo spodu, musíte ísť na to z vrchu. Časť po časti odoberať, vždycky to preveriť psom, či tam náhodou nejaká osoba nie, pretože ten bager potom ten cít nemá. Blíži sa nám Ježiško pre svojich psíkov. Darinka. Čo by som si želala, len aby som mala tých psíkov hodne zdravých. Aby boli zdraví, aby vedeli zachraňovať. Aby vedeli vás zachraňovať. zachraňovali, keď máte zlú náladu. Stane sa, že keď máte zlú náladu, tak psíci sú tí, ktorí vám ju napravia. Ale jasne, že sa. Áno, hlavou, takže to máte potom jednoduché. Je vám smutno, máte zlú náladu, idete za psami, áno? Áno, lebo pes, viete, ja mám jedno porekadlo, že pes vás nikdy nesklame. Pes za dobre sa vám dobrým odvďačí. Kdežto u ľudí to býva niekedy naopak. Krásne ste to zakončili. Myslím si, že k tomuto už naozaj nemusím dodať aj nič. Dovoľte, aby som sa poďakovala vám, milí televízni diváci, za pozornosť, ale najmä všetkým tu mojim milým hosťom, že prijali pozvanie do štúdia. Naozaj sme sa dozvedeli zaujímavé veci a snáď, aby sme si len želali, aby tých záchranných akcií, takých ako sme videli, bolo čo najmenej. Nech sa učia zachraňovať alebo hľadať zlaté poklady v slovenských horách. Čo vy na to? Bolo by to lepšie. Dovidenia o týždeň.